8, 9. Tak jo, ľudia, vedeli ste, že zápas vo WrestleMania Carrera ja v Seth Rollins bol oficiálne. No a teraz sa malo odohrať zápas. Tu by sme teraz sa mali piť a ja by som mu teraz nakopol zadok, ako sa patrí tomu malému krpcovi, ktorý vždycky posilňuje slnko. Takže, hi everyone, English fans. You know that match was official, and today was that times. And Seth Rollins is not here today, but I'm here and stand here as the win and ended the career to Seth freaking Rollins. Everyone I know that Seth freaking Rollins is legend, but this is the legend. So, is this with how many the superstar? Takže, vraj, že Seth Rollins je legenda. Taká legenda, ako sa vraví. Veď predvčerom mi povedal, že som len ja superstar. Povedal mi, veď Kevin vládne len superstar. No a pozrite ten, čo superstar dokázal. Stojí tu, ktorý pred minútou narátal do 10 a ukončil Seth Frackinovi kariéru. Takže legenda padá. A zapamätajte si to, že Seth Rollins nikdy ani nebol skutočná legenda. Lebo jeho legendou, viete čo bol? Vždy odísť ako tu. Minulý rok v pekle, keď som bol ešte Roman Reigns a stále sa tak aj cítim. Keď som mu nakopal zadok a dostal tieto rany, tak utekal tu a schoval sa tu a tiež som vyhral na 10 počtaní. Tam som vyhral len Universal Champion. A viete čo? Teraz toto je pre mňa ešte väčšia chvíľa ako predtým. Lebo teraz sa tu ani neukázal. Lebo vedel, neviem ak, že mu ukončím kariéru. Seth Rollins. Teraz si idem povedať, čo si od teba myslím. Za prvé, myslím si, že určite nie si skutočná legenda. Za druhé, myslím si, že si len malý kokot. Za tretie, myslím si, že si ešte v menšej úrovni ako superstar. Lebo aspoň superstar ide a cieľuje, aby sa dostal do hviezdy. Takže Seth Rollins, každý vie, aj doma vie, že ty si len malý, ktorý vždy počúrava svoj gauč. A vždy budeš len pod našim romským prezviskom Muterdi. Takže Kevin vládne ukončil oficiálne Seth Frackomini kariéru. A keď si myslíš ty, Rollins... Ty si iba štětka, a nie on, načkada. Čapesku, že sa vlastne vyzývateľ. Penaptke. Tak jo, Kodanak kela. viete, aj ty, Rollins, teraz si myslíš, že keď budeš Seth, neviem ešte kto, keď budeš zás ako s novým, lebo určite novým, lebo Seth Rollins pre teba neexistuje, že mi ukážeš, vieš čo? Dobre, nech to tak je ako chceš, ale ver či never. Tento okamih sa aj tak odohrá a nakúpam ti zadok. A uvidíš, že ani nedostaneš príležitosť ukázať svoje nové pohyby. Takže Seth Rollins zomrel a pohreb nerobíme, lebo si nezaslúži. Takže prosím, privítajte nového nie superstara, hviezdu, ktorú ukončil kariéru Seth freaking Kokota. Kevin Vlog!